Ahojte priatelia kaprárčiny, prihováram sa vám takmer po 25 a viac rokov, kedy vznikol tento film a bohužiaľ z technických príčin, nakoľko keď som sa vrátil z jazera Sarolesty ako prvý Slovák, vlastne, ktorý som ho navštívil, som zistil doma, že absolútne žiadna zvuková stopa na všetkých kazetách bola vymazaná. Neviem, akého technického dôvodov. Tak som to založil a hovorím si, reku, asi to nemá význam púšťať to ako bez zvuku, teda bez dotyčných zvukov a hovorového slova, ktoré vždycky pri tej rybečke nejaké vznikli. Vtedy sa to filmovalo takýmito strojmi, takýmato mašinami, to boli trojčípové kamery, ktoré boli veľmi drahé, takže bolo tam mini DV kazety, alebo teda H8, teda to bola maximálna vôbec technika, ktorú vlastne ste niekde v prírode niečo dokázali nafilmovať a jednoducho obraz bol a zvuk nebol. Tak som to založil vlastne, ani som to nepúšťal vtedy vôbec medzi ľudí. No a až nakoniec ma Adam Bubnič hovorí, skúsme z toho niečo urobiť, takú retro spomienku po vyše 25 rokoch, kde vlastne na pozvanie Izera Kart týmu, Milanom Zelenkom, Dokom, Jardo Vítek, ktorý nemohol z technických dôvodov kvôli robote s nami ísť a vlastne som sa tak trošku mohol tam s nimi si zachytať ryby a vlastne mi volal Milan, či do toho idem a jednoducho řekl jednoznačne áno, ako to som mal naplánovanú cestu na Haronfu a to som všetko zrušil automaticky, lebo toto bolo prvorade, lebo jazero Sarolesty bolo na tú dobu neskutočne vyhlásené a dostať sa tam bolo abnormálne nenormálne, to znamená, nemal to vybukované rok aj dva pomaly dopredu, tak sa tam jednoducho ani nedostal. To bolo obsadené väčšinou špičkovými anglickými kaprármi, ktorí si tam robili vlastne svoju prezentáciu pre svoje časopisy, pre svoje výrobné programy. Proste to všetko tak fungovalo, tam boli celoročné týmy týchto spoločností a jednoducho robili neustále fotografie veľkými kaprami. Bol tam chytený v tej dobe v 99. Keď som tam aj ja navštívil, už bol bohužiaľ aj nešťastne usmrtený, teda zahynul ten kapot, ktorý mal cez 35 kg, 35, 70, neviem, už si to nepamätám, tam visí na tej stene, uvidíte na kazete, teda na tomto filme, no a v podstate boli tam obrovské veľké kapry, ktoré bolo výzvou pre každého jedného kapra. Nebolo tu toľko samozrejme súkromných revírov. V Maďarsku bolo snáď asi 2, lebo koľko tam bolo týchto súkromných vôd, ale nepamätám si, že by niečo podobného bolo. Už dneska je to úplne o niečom inom. Takže v tej dobe sa to všetko filmovalo, všetko sa to robilo s vysokou technikou, nakoľko si to chceli niekde ešte propagovať a neexistovalo v tej dobe, aby ste si ako dneska v telefóne nastrihate svoje videá a sú oveľa vyššej kvalite, ak sa vyrábali vlastne týmito mini DV kazetami alebo H8 a nebolo možné to ani nastrihať, ozvučiť a nejaký dubbing tomu dať, proste nejaký šmrnc, aby to malo nejakú reprezentáciu pre toho daného buď rybára alebo nejakej spoločnosti, proste to nešlo. Jednoducho štúdia a inde to ani nebolo možné technicky urobiť. Jednoducho profesionálne štúdio to malo šancu jedine takto dať do formy nejakého filmu. Takže prajem vám príjemné pozeranie, no a nejaké tie spomienky. Ja ten film, ktorý som vlastne takto nejako nastrihal, teda nie ja, Adam, pripravil pre vás, tak by som to tak okomentoval, až na niečo spomínam, v podstate sú to len také spomienky. No a boli to veľmi krásne spomienky, nakoľko to boli začiatky kaprárčiny, to bolo to krásne obdobie vlastne, kde sme hľadali nové vody, nové kapre, nové výzvy. Proste sme sa nevedeli dospať z toho dňa, kedy vyštartujeme a úplne úžasné tieto záležitosti. Takže
Prajem príjemné pozeranie. Písal sa 13. august 1999. Bol piatok, šťastný deň, na odlet lietadlom z Prahy do Bukurešti. Všetci sme sa spoločne stretli na letisku: Radim Malón, Jarda Dvořák, Jožko Janaček, Rambo, Zdeněk Vašek, Dok, Milan Zelenka, Tony Strnad, Pavel Tom a ďalší, ja už si tie mená ani nejako nepamätám. To znamená, že všetci sme spoločne preleteli do Bukurešti, kde nás čakalo teda terénne auto, kde nás previezli priamo na jazero Salvesti do krásnej haciendy, kde sa o nás staral pán Raduta Roman, ktorý sa perfektne vždycky postará tam o všetky veci, ktoré tam potrebujete. A ešte deň predtým mi volal Milan, že príde dodávka, ktorá zoberie všetky veci, udice, krmiva a všetko. A treba mu dať 100 mariek policajtom, lebo tí vypalujú na každých 100 km, čo bolo v tej dobe úplne normálne. Keď sme sa trošku udomácnili u pána Radutu na rybárskom dome, vlastne sme si spravili svoj plán rybársky, mal tam obrovský krásny stôl s veľkou mapou, kde bolo celé jazero rozložené a dával nám doporučenia vlastne kam a kde a ako chytať. Vlastne každý si vybral nejaké lovné miesto, o ňom nejak počul alebo mal doporučenie. Proste to všetko sme tam spoločne nejako prekonzultovali a rozdelili sme sa do dvojíc, každý išiel teda vo dvojici a tak sa to vlastne celé pomaličky dalo dohromady, veci a všetko sme si nanosili potom do lodi, no a jednotlivo nás potom prevážal po skupinách buď napravo alebo naľavo tohto jazera Sarulesti. Jazero Sarulesti v podstate na tú dobu to bola absolútna špica, kde sa stretávali všetci európski špičkoví kaprári. Chytil sa tam dokonca vtedy na tú dobu svetový rekord kapra 37,3 kg tam myslím, že aj visí na tej stene, ktorého našli potom zahynutého a z úcty k nemu tak ho aspoň teraz reparovali a vlastne ho dali ako na spomienku. Takže všetci sme sa spoločne presunuli k molám a odtiaľ vlastne pán Raduta nás rozvážal už po dohode na tie lovné miesta, kam sme sa všetci odhodlali. Výborne, všetko teda zorganizované, to bolo úplne perfektné, takže z tohoto pohľadu úplne na parádu. Sú to krásne spomienky, ako keď človek dneska sa na to pozerá, na tú kazetu, je to príjemný pohľad a krásne spomienky na tú krásnu dobu, keď to všetko ešte len začínalo a bolo to úplne super. Dneska vôbec stretnúť takéto deti tam nebolo žiadnou výnimkou. Na Vrbové prúty to tam chytali deti, ale pán Raduta bol veľmi háklivý na nich a nikto tam nesmel si dovoliť nič, na tom jazere nesmel nikto chytať bez jeho súhlasu, ani k vode sa priblížiť jednoducho. Na lovné miesta, keď sme v podstate došli, mali sme absolútny servis, stany nám postavili vlastne technická četa pána Radutu Romanov, takže tu sme povedali tu postaviť, takže dal nám tam plynový varič, postele, proste stany a my sme sa starali vlastne len o ten lov a ten predpoklad, že tu by to bolo najlepšie. Samozrejme sme konzultovali aj s Romanom Radutom a on všetko potvrdil, že to tiež dobré miesto, ale problém bolo vždycky u nich to, že ak vás prepadli amúry a začali ste loviť amúru, čo bol aj náš prípad vlastne, tak utekajte z toho miesta do 2 dní a rýchlo sa presťahovať zase na nejaké iné miesto, aby ste využili ten čas, ten týždeň, ktorý máte zaplatený.
na kaprov, ktorí vlastne kvôli kaprom sme tam všetci išli a takto to celé tam funguje. Ak vás prepadol Amur, utekajte. Jazero je celé zatopené neskutočným, tam sú stromy, celé lesy, dá sa povedať, domy a všetko, proste tie staré chatrče je úplne nápara. Čo človek nechcel, tak práve nás tí Amúri prepadli a jednoducho sme ich tam chytali. No a po 2 dňoch sme sa tiež rozhodli, že vlastne toto miesto opustíme a jednoducho to nemalo význam, lebo mali sme tam potom celú poslednú noc záberov jeden za druhým a tým pádom vás ku tým kaprom ten Amur nepustí. Chytať Amure nebola až taká veda, vlastne si spravili systémy a všetky veci okolo toho, tak buď kapor alebo Amur, no to je proste veľmi podobné nástrahy dávate a buď tie hejna Amurov vám to tam napadnú a keď to zakrmujete, tak ich odtiaľ nevyženiete, jednoducho tam budú. Neskutočné teplo, ktoré tam bolo, to bolo doslova peklo, 140 vtiení, úplne v pohode, takže ani mráčka. No v tej dobe som zastupoval firmu Essox, takže nejaké Essox navijaky a krmiva od Top Secret, ktoré som tam mal propagovať, reklamovať a na tú dobu si pamätám ešte od stána, čo mi dal Karp Sondre a Stojan. Takže oslúžilo to veľmi dobre. Hľadať tých kaprov, kde sa vlastne nachádzajú, bolo dosť zložité a nie je to tam jednoduché. Niekto si myslí, že tam príde a nachytá ryby. Zabudnite to, ako bez srandy. Pekných kaprov chytiť tam nechcem, ale jednoducho trošku aj šťastia o tom celom to je. Zažili sme tam strašne veľa krásnych chvíľ. To neskutočné množstvo psov a koní divých, ktorí tam pobehujú, to bolo niečo úžasné. Kačic, ktoré tam poletujú, to je hejna. No a pastieri, ktorí chodili vlastne okolo, tak si vždy niečo vypýtali a sme im dali nejaké cigarety alebo niečo na jedenie, dobroty, sladkosti, to v tej dobe tam skutočne toho nebolo moc, no takže aj sme sa skamarátili, ale všeobecne oni mali veľký rešpekt z radu tu, z Romana, majú dookola tí ľudia, mali jasne napísané, že k vode sa nepribližovať, nedaj Bože chytať tam ryby, takže no samozrejme, že aby neotravovali zahraničných hostí, lebo si to neprijal, takže z tohoto pohľadu tam bol absolútny kľud, ale my sme sa snažili s nimi trošku komunikovať a boli to príjemní ľudia úplne bez problémov, takže nádhera. Ten Amur vždycky nejaký došiel, to bolo, a posledná noc to bolo, nás ani pomaly vyspať nenechali a jednoducho sme ich tam slova prepadli a to bol vlastne signál k tomu, že toto miesto musíme opustiť jednoducho a využiť tie ďalšie 4-5 dní, ktoré sme mali ešte pred sebou na lov kaprov, ktoré bolo vlastne našim cieľom loviť kaprov.
Systémy sme používali vlasočnicové bežne, ako aj dneska ich používam, takže bez nejakých problémov, vtedy sa chytalo. Ja som mal najväčší úspech, čo si nepochopím do dneska na Top Secret, na Burský orech a med. To bol body, ktorý vlastne nemal nejaký extra veľký účinok, ani nejakú popularitu. Vôbec to ako bolo. Ale proste tam to fungovalo, takže som tam zachytal celkom slušne na to všetko, čo ostatní nemali až toľko, teda by som povedal s kaprami, ale väčšinou amúrov nachytali a takže to tak na rybách je, no proste raz sa darí, raz sa nedarí, no takže jednoducho mal som to šťastie, že som tam tie kapre nachytal aj amúrov, takže celku v pohode. Voda bola natoľko teplá, že ani vás neochladila, to ste len boli mokrí. Tá voda mala snad 35 stupňov, neskutočne to bolo. Ste sa len namočili a boli ste mokrí, ale osviežení to nemalo nič. Príroda okolo, zabudnite, to je jedna rovina zatrávnená, to bolo asi tak všetko. Nejaký zubáč, ktorý tam Pepo občas naháňal, alebo ja. To bolo asi tak všetko, nejaký sa podaril, ale nám to cieľ neplnilo, tak sme sa len zabávali ostriežami a na blinkre a na woblere sa trošku zabávali, ale to bolo také, že len vyplnenie času. No a títo páni, jasne, tí tam výlučne teda radím s Jardom, tí to tam jednoznačne len zubáčovali od rána do večera, tí prišli výlučne na zubáče a podarilo sa nám geniálne ryby nachytať, im mali skutočne nádherné úlovky, takže klobúk dole. No a to bola asi posledná bodka vlastne toho lovného miesta. Sme z toho pytla povyťahovali všetkých amúrov a sme to popúšťali späť, spravili nejaké fotografie a pustili na slobodu. Tak nastal ten deň D, všetko zbaliť, naložiť na člny a previesť na iné lovné miesto. Takže pádla a pádluje sa pomaly. Všetko ponakladať, všetky veci, stan, komplet. Jedno krásne lovné miesto, ktoré tam v tej najširšej vode vlastne našli, bolo voľné. Hovorím, toto by stálo za to. Takže Rambo makal, Rambo ideš. Ja, ešte mládenec. Takže Pepo, Jožko Janáček, vtedy chodil na výstavy tetovania, to je 30 rokov pomaly a vlastne on bol ako modelka. No, pre tetovanie, na tedy to ešte len začínal, takže pre zabavenie len tak, že Pepo som si užil neskutočne krásne chvíle, čo som tam zažil ja s ním srandy, to bolo neskutočné. Takže aj toto je ono, takže znovu sa porozkladať, všetky tie haraburdy porozťahovať a lovné udice, takže úplne v pohode.
No a tu sme vlastne sa presťahovali na druhé lovné miesto, kde teda bola tá najširšia, myslím, že tá vodná plocha, kde to jazero je najviac rozšírené, blízko si tých starých chatrč. Vlastne, no a slnko stále neubúdalo, to bolo stále peklo, doslova, není sa tam kde skovať, niekde sa skryť. No a vyvážali sme to nejakých 200 metrov, 250, tak asi nejak do nejakej hĺbky, ktorú sme si našli, tak s plíčinami nejaký 2,5 metra až 1,5 metra, kde bolo, vlastne sme to všelijak možne kombinovali a vymýšľali, ale zakrmovali sme strašne málo, čo bolo teda na tú dobu veľmi podstatné tam. To nemalo význam tam nasypať, jak dneska na jazerách alebo na súkromlákoch niekde, že tam sypete pomaly 20 kg, ja neviem, to krmiva alebo ilisu dohromady, tam to nefungovalo jednoducho. Čím menej, tým viac, ak sa hovorí, úlovkov. No a aj sa to vyplatilo vlastne, no, takže krásna voda, úplne úžasná, hovorím, hneď po nás, ak sme my odtiaľ odišli, za nejaké 2 mesiace tam bol prvý ročník majstrovstiev sveta love kaprov. Takže sa tam celý svet vtedy stretol a úplne úžasom tam všetci chodili úplne. Tam sa človek nemal šancu, aj pomaly rok, aj 2, kým sa tam objednal a nemali ste šancu sa tam dostať. Jednoducho takto bolo plné a preplnené a objednané dopredu, takže jazero Salulesti bolo v tomto období veľmi vyhlásené veľkými kaprami a doslova, hovorím, tam chodil celý svet, to ako hlavne tie Angličania to tesli a Hutchinson tam, to mali celé týmy vlastne postavené, ktorí tam chytali, robili fotografie pre svoje časopisy a svoje výrobky, ktoré oni potrebovali, takže mali tam týmy a proste ľudia potom len doleteli, tí známi ľudia, odchytali sa tam niečo s nimi, porobili sa zábery a jednoducho to tak vtedy na tú dobu bolo, takže proste fakt to bolo jedna z najlepších vod, takže sa trošku už dneska to vie po zabudnutí, lebo dnes je, neviem, aký dôvod, všetci Francúzsko a tak ďalej, no dobre, že každý má svoj pohľad na tie svoje vody, ale to bola jedna fantastická, krásna voda, ktorá trošku sa dala do zabudnutia, ale funguje veľmi dobre. A je to zrejme asi aj tým, že tých strašne veľa súkromných revírov vzniklo a hlavne tí Francúzi obohatili tie vody o veľké kapre a prirodzeným rastom a svojimi prísnymi zákazmi a príkazmi vlastne tie ryby mali šancu aj dorásť do veľkých hmotností. Aj hygiena patrí k rybárčine, takže všetky dni zarastené trebalo zhodiť zo seba dole. No a raňajky, obed, večera. Čo človek potreboval, jednoducho nám doniesol sám porybný od pána Radutu a stráva bola výborná. Ako no. Výstavný stánok. Top secret. Vlastne, no, to vtedy tak fungovalo, keď sa robila v tej dobe reklama. Jak sa robili návesce, jak sa to vyjazalo, čo všetko sa na všetko chýta. Ale mám pocit, že do dnešnej doby sa to ani nejak extra nezmenilo. Kto z čoho žije, tak propaguje. Proste to je rybársky svet. Chytalo sa na bežné návesce, čo do dneska ešte používam bez problémov. To je bežný, jednoduchý systém. Takže šnúry, ktorý už bol, Kriston, to bolo ako fakt na tú dobu úplne špicá na tú dobu, to Quicksilver, Merlin, to boli šnúry, do dneska ich ešte používam, mám ich, takže to je fakt bomba. Hoci dneska je tých možností oveľa viac, no, takže na tú dobu tých spletaných šnúr nebolo až toľko veľa. Silóny, tak
35 až 38 sa tam používali, lebo všetko zarastené, stromy, korene, všetko to tam trčalo. Keď ste išli somárom a hľadali ste miesto, to bolo, ako keby ste niekde po drevorúbačoch prešli les, to je jednoducho. A teraz si zoberte, že tá ryba není hlúpa, presne vie, čo má robiť, takže ak vás zaberie, tak jednoducho vie, kam má ísť. No a okamžite štartovať za ňou, aby ste ju nestratili. A každý deň sme si spríjemňovali vlastne systémami. Hrali sme sa v podstate s bojlistmi, ktoré sme pripravovali si na ďalšie zábery, lebo aj v noci to bolo fakt úplne super. No a čo nezabudnem asi nikdy v živote, prišla búrka, to bolo za bieleho dňa, ani nie v noci, ak som to myslím, že uvádzal. Ostala čierňava taká, jak o polnoci, že si na noc človek nevidel. No a okamžite sme zaliezli do stanov, do bejvákov a začala taká búrka, že do dnešného dňa už môžem povedať, že som zažil všeličo, ale takú búrku som fakt nikdy nezažil. Jednoducho, také hromy blesky došli a schytal to môj tripod vlastne aj s udicami. My sme boli 10 minút slepí, sme nevideli, úplne oslepli, dá sa povedať, s tým zábleskom, lebo nikto nečakal, že taká šupa dojde a jednoducho v podstate len iskričky lietali medzi prútami. No a vďačnosť bola to, že prišli potom teda aj tie krásne kapre, ktoré vlastne je to ozdobou tej rybačky a priamo na tom jazere, keď si niekto povie, že nachytá tie ryby, tak není to tak, jednoducho to tak není a kolegovia niektorí šli úplne bez záberu a bez kaprov a proste to je tá rybačka, no takže čo vďačím ja teda Pánu Bohu a Svätému Petrovi, že mi dal tú možnosť tam uloviť tie ryby, teda kaprov. Milan formuje kapra spolu so mnou a myslím, že Zdeněk Vašek ten filmoval, ten nám robil zábery, teda filmové. Oni chytali na tom bývalom smetlisku, teda aspoň sa tomu tak hovorí, no a nebola to možno až taká šťastná voľba, ale každý kapra, ktorý ide niekde, niečomu verí, ale nie je to podstatné. Ja myslím, že za každú cenu niečo chytiť, no je to tak proste. Prídete niekde k vode a niekto nachytá, poviete si, tu v živote by som nechytal, ale zase opačne, no, to je tak. Rybačka je nádherná vec, no a hlavne tá kapračina, no, takže úplne úžasné. A takýto bombónik, tento zákusok na konci, ktorý som nachytal, bolo úplne super. Takže je to paráda. Sú tam tie kapre oveľa väčšie, samozrejme, že, ale za každého kapra človek je vďačný, to je bez výjimky, jak sa vraví. No, 7 dní prešlo a balíme a ahoj, Rumunsko.